school. Co je na to pozrat, to je i na melo ten děl. Ty kokos, ti jebe. To by na drba. Ten tam se pozrat na Karlovku a pozrat tak, jak ten mraky posuvají, aha. Hore fuka, ty kokinak rýchlo. Bo ráno bylo jasné, jak píči. Pozrej, hen ta horák zmizne. Na chvíľu, tam, tam budú možno aj krúpiť, jebe. Cez nás ide jadro? Čo? Hej, pravdepodobne sem ide jadro. Tam je jadro, tak ne. No, hen tam je, tak na to horu niekde zatiaľ. No neviem, čo pôjde priamo sem, ale... Hen tam hovorím, tam je iné jadro. Tu pochopce, tu parlamentu pôjde tak smer. Pôjde to na nás smerom. Ale tak smerom na Petrogradu. Áno, tam nepôjde. Ide to skôr na Karlovku. Pôjde sa na tú horu zadu, Pavlo, tak zmizne na chvíľu. Tak sa zbieluje, tak tam ide iný leák. Do piče, baterka mi odchádza, kurva. To už je riadne, to už do zeme dáva. To už sa teraz spravila niekde tam za Viedňou. Také toto je počasie pre mňa, parádu. Pozrieš, tie hory idú kúsok na to budovou, ti jebe. Vidíš to? Ja som myslel, to bolo blízko. Ja som myslel, že sa pôjdem zase upaľovať dneska do píče. Keby si doma, tak hej.